ZWCAT Plus 2012 Service Pack 1 prichádza s množstvom vylepšení a nových vlastností. Inovatívny SmartPick uľahčuje náhľad a prepnutie do požadovaného výkresu. Pre otvorenie prehľadného okna so všetkými otvorenými výkresmi stačí stlačiť Ctrl plus Tab. K dispozícii je aj efektívny nástroj multi-odkaz, ktorý zefektívňuje pridávanie vašich odkazov. Do ZWCAT Plus 2012 Service Pack 1 bolo pridaných aj mnoho nových Express nástrojov, ktoré sa nachádzajú v roletke Express. Napríklad pre dokončenie kružnice alebo pre zamknutie výkresu, kde môžete vybrané objekty zamknúť pred neželanými zmenami a ochrániť heslom. Overkill vyčistí objekty, ktoré sa prekrývajú. Môžete písať texty na kružnicu alebo priamo vykresliť os uhlu výberom dvoch hrán uhlu. Pomocou EV Setup môžete rýchlo a pohodlne nastaviť požadované výrezy. Pre ZWCAT Plus 2012 Service Pack 1 je k dispozícii množstvo profesijných nadstavieb a špeciálne bezplatné doplnky ako sú PS Tools a USS, ktoré inde nenájdete. Už dnes si môžete ZWCAT Plus 2012 Service Pack 1 stiahnuť z našich stránok a vyskúšať.